Ponúkame vám najnovšie správy po slovensky. Vitajte. Hlavnou témou blížiacej sa schôdze prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča a prezidenta Ruska Vladimíra Putina bude cena plynu. Predseda Národného shromaždenia Ivica Dačić v tej súvislosti povedal, že cieľom stretnutia bude uzavrieť dvojročnú zmluvu o plyne, vďaka ktorej by bola zaručená výhodnejšia cena. Dvaja lídri prerokujú aj iné témy, akými sú napríklad regionálna stabilita, situácia v Bosne a na Kosove a podobne. Podľa slov Ivicu Dačiča občania musia pochopiť, že cena jednotlivých zdrojov energie niekedy nezávisí od nášho štátu a že Srbsko nebude mať problémy s cenami, pokiaľ má zmluvu s Ruskom. Aj naďalej sa pokračuje s vkladaním prostriedkov do cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova. Pri obchádzke aktuálnych prác na ceste v Golubinciach, kde sa asfaltuje cesta priamo cez dedinu, predseda obce Stará Pazova George Radinovič vyhlásil, že sa čoskoro začne s ďalším veľkým projektom rekonštrukcie cestnej infraštruktúry. Ide o cestu medzi Starými Bánovcami a Krneševcami. Projekt by už čoskoro mali schváliť v lokálnom parlamente. Pôjde o práce v hodnote okolo miliardu dinárov, ktoré budú financované z rozpočtu obce. Podľa predbežného plánu sa očakáva, že 32 kilometrov novej cesty by malo byť hotových do leta budúceho roka. Čo sa týka koronavírusu a obce Stará Pazova, údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. V celej staropazovskej obci za posledný deň 19 novonakazených a momentálne 480 aktívnych pacientov. Táto štatistika potvrdzuje, že sa situácia v staropazovskej obci, ale aj širšie v okolí zlepšuje a doktor Predrag Konc hodnotil, že opatrenia, predovšetkým predĺženie jesenných prázdnin a COVID priepustky, priniesli pozitívne výsledky. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny zajtra v popoludnejších hodinách na základnej škole Jána Kolára v Selenči organizuje workshop pre mladých slovenských recitátorov, teda dielňu určenú pre žiakov 4., 5. a 6. ročníkov základnej školy. Dielňa je zameraná na propagovanie recitátorstva a zapájanie čím väčšieho počtu detí do prednesu krásneho slova. Podujatie finančne podporuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Munej Gromovi, teda Hromy a blesky, to je názov antológie slovenských aforizmov, ktorú pripravil srbský aforista a spisovateľ Aleksandar Čotrič. Kniha bola verejnosti odprezentovaná včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, kde na literárnom večierku okrem Čotriča hovorili aj recenzent Martin Prebudila a spisovateľka Senka Pavlovičová. Tá čítala úryvky. Prihovorila sa aj riaditeľka knižnice Dragana Milašová. Medzi prítomnými bol aj tretí tajomník z veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku Boris Konček a predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. V knihe slovenských aforizmov preložených do srbčiny je na 300 stranách zastúpených 45 autorov a okolo 2500 aforizmov. Bezstarostné detstvo mladej staropazovčanky Teodory Radojkovičovej bolo narušené v polovici júna tohto roku, keď pri hre na dvore pri rodinnom dome bežala a spadla. Následné vyšetrenia neurológa potvrdili, že sa u Teodory pri tomto nešťastí poškodilo centrum rovnováhy. Dievča malo počas následujúcich mesiacov veľké bolesti hlavy, preto podstúpilo skenovanie hlavy a magnetickú rezonanciu. Výsledky ukázali, že ide o poškodenie mozgového kmeňa. Teodora sa nedávno vrátila z Ruska, kde bola v inštitúte doktora Borisova. Tam prijala chlorofilovú imunoterapiu. Operatívny zákrok v jej prípade nie je možný, preto Teodore môže pomôcť zatiaľ len liečba v Rusku. Jedna fáza liečenia stojí okolo 4000 eur. Je vyhlásená humanitárna zbierka. Stačí poslať SMS-ku s obsahom 1139 na číslo 3030. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova v nedeľu 21. novembra v Novej Pazove realizuje pravidelnú akciu dobrovoľného dávania krvi. Miestom konania bude základná škola Rastko Nemanič Svätý Sáva a krv sa tu môže darovať od 8. do 13. hodiny.
Z elektrodistribúcie oznamujú, že dňa 19. novembra v Starej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Cyrila a Metoda, Párna strana, od ulice Negošova do konca ulice, ďalej Jarkovačka, od ulice Cyrila a Metoda po ulicu Janka Čmelíka, ulica Železnička a Jána Čajaka. V rovnaký deň 19. novembra v čase od 12. do 14. ostane v Novej Pazove bez elektriny ulica Cára Dušana, a to Párna strana od čísla 8 do 42. Piatok oblačno po celý deň, bude sucho a bez slnka. Teploty v rozpätí od 6 do 10 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo západu. A na záver ešte tí, ktorí budú oslavovať meniny. Dnes je to Oto a zajtra Alžbeta. Blahoželáme k sviatku a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa.